Dobre. Podľa mojich skromných výpočtov to bude otras mozgu. Co, vy ste matematik? Ja som si dovčúka myslel, že ste lekár. Až tak humor, ne? Tak ak máte náladu na žarty, tak asi to s vami nebude až také zlé. No čo, už ste si spomenuli, čo sa vám stalo? No tak šmykel sem sa. Aha. A natreskal si makovicu. No alebo co, mi šijete nohu? Hej, nie, šijem vám ruku, ale môžem aj ústa, keď chcete. A vy ste srandy stáky. Víte co, máte rád roštenky? Roštenky? Také dobré. Šťavnatučké, kulaťučké, roštenky. Neviem, či mám náladu na ďalšiu roštenku po tej, čo som včera odmietol. Ale prosím vás, roštenka sa neodmýtá. Roštenka sa peče. To je to najlepšie jídlo. Ale tak bez zemáčkov, s pivem. Vy myslíte meso však? Áno, však som masiár, ne? Aha. No jasné, už si spomínam. Ja som masiár. A padol som na mokrídla. Dobre, výborne, upokojte sa, si spomínate, to je fajn. Počkáme na výsledky CT-čka hlavy, či mne nemáte krvácanie, dobre? Sestra, prevezmite to. No, dovidenia. To vy.